Je to športovec? Je to športovec. Je to šport. Čo, on je šport? Áno. Počkaj, on bude... Bože, ale kto to je? Teraz, ale toto je najhoršie, že ja budem vyzerať jak debil. To už Kraboškov určite. No. Buď pokojný, nebude to prvýkrát. Je... Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.